Nadštandardné bývanie v absolútnom centre mesta. Aj takto by som opísala dnešnú ponuku. Som Martina Benediková z Kasovie Realitas a dnes vám takýto byt predstavím. Tento priestranný mezonetový byt vás očarí veľkou kuchyňou, touto štýlovou obývačkou s murovaným krbom a navyše na tomto podlaží nájdete spálňu so šatníkom, kúpeľňu a komoru. Druhé podlažie disponuje ďalšími troma spálňami, šatníkom, kúpeľňou a samostatnou toaletou. Keď sa vám tento mezonetový byt v centre mesta zapáčil, rada vás privítam na obhliadke. Ak sa chcete dozvedieť o všetkých novinkách ako prvý, tak lajkujte a odoberajte. Prajem pekný deň, dovidenia!